Môj blog je, ako hovorí aj názov, o živote a o snívaní. Je to môj súkromný blog, takže vlastne sú tam moje zážitky, ale aj príbehy a zážitky iných ľudí. Splnené sny o tom, čo majú radi, čo ich baví a ako si idú za svojimi snami. No, začalo to úplne niekde inde. Ja som blog začala písať ešte pred našou svadbou. Bolo to vlastne o našich prípravách, o našich foteniach, o tom, ako som si plnila sen napríklad na fotení v našom svadobnom Paríži. A potom postupne to prerastlo do plnenia snov aj mimo svadby. Takže už je to ten život po svadbe a život ako taký. Som fotografka, romantička a snílek. Babloji milujem, mám rada ovocné príchute, najradšej zelený, jablkovo-broskyňový. Snívajte a plňte si svoje sny.